Moje meno je Katarína Janičková a som teda z občianskeho združenia Fabrika umenia, ktoré pôsobí v Partizánskom. A my sme vznikli preto z takých klasických aktivistických pohnutok, že teda nám vadilo niečo, a to niečo bolo konkrétne, že v Partizánskom sa nediala žiadna kultúra, ktorá by bola určená pre mladých. A keďže sme boli z takého dobrovoľníckeho prostredia, tak sme si povedali, že poďme s tým niečo spraviť. Vymysleli sme podujatie, ktoré sme nazvali Moc umenia, a to už teraz 9. ročníkom nám z takého malého podujatia vyrastlo na taký stále malý, ale mestský festival. A toto podujatie nás aj tak podnietilo viac sa pozerať okolo, viac skúmať ten park, v ktorom pôsobíme, a tak sme aj do neho začali prinášať nejaké intervencie. Na tom slajde predtým ste videli taký drevený objekt, ktorý vznikol vďaka workshopu 1:1, alebo tu môžete vidieť takú výstavnú konštrukciu, ktorá slúži ako galéria vonku, kde vlastne prinášame výtvarné umenie do priestoru, kde sa ľudia bežne pohybujú. Nechcem ale moc hovoriť o našich podujatiach, viac dnes chcem hovoriť o tejto žltej knižke, kde sa píše o našich snahách odkúpiť jednu z bývalých baťovských fabrík s popisným číslom 61 a spraviť z nej kultúrno-komunitné centrum. My sme si spravili takú internú súťaž, prvé a druhé miesto nebolo udelené a preto robíme so štúdiom 2021, ktoré nám teda okrem iného spravilo aj takúto krásnu vizualizáciu, ale pracujeme aj so spolkou, ktorá nám v tomto celom procese robila takú participatívnu štúdiu, aby sme teda si neklamali, ale aby sme vedeli, že či naozaj máme komunitu, pre ktorú môžeme tento projekt prinášať. Nám sa to baťovské tak nejako začalo lepiť na päty a v podstate celkom rýchlo potom, ako sme začali organizovať nejaké podujatia. A keďže mesto s tou témou Baťa vôbec alebo veľmi málo pracuje, tak sme sa aj tej témy veľmi rýchlo chytili, pretože je úžasne bohatá, dá sa s ňou pracovať na mnohých frontoch. A tak sme začali sprevádzať po tejto baťovskej architektúre, robiť rôzne vzdelávacie podujatia pre materské školy, pre stredoškolákov. Pracujeme dokonca aj so seniormi, ktorí majú u nás klub absolventov Baťovej školy práce, kde sa stretávame s ľuďmi, ktorí priamo videli, ako sa to naše mesto zakladalo. A cez všetky tieto témy sme sa v tom baťovskom veľmi tak udomacnili a to nás ešte viac tak utvrdzuje v tom, že revitalizovať jednu z tých budov, ktorá bola vlastne srdcom celého toho továrenského mesta, a teda tá továreň je veľmi dôležitá v továrenskom meste, že to má zmysel a že je to niečo, v čom chceme pokračovať. Ale medzi tým sa nám stala ešte taká vec, že sme sa dali dokopy s mestom Partizánske a v júni tohto roka sme otvorili priestor, ktorý sme nazvali Baťa Point. Ten sa nachádza v jednom z najstarších baťovských domčekov v Partizánskom. Je to vlastne taký poldom na Červenej ulici a je to informačný bod, kde ako turisti a turistky sa môžete dozvedieť všetko o tom našom meste, o tej histórii, o tom, ako bolo založené, o urbanizme, o architektúre, ktorú tam môžete vidieť. Môžete si objednať nejaké sprevádzanie, alebo ak ste miestni, napríklad vlastníčka nejakého baťovského objektu, tak môžete prísť za nami a my vám radi poradíme, že čo s ním ďalej. Ale späť k tej fabrike. Taká tá sláva toho partizánskeho ako obuvníckeho mesta mala posledné 10 ročia skôr takú pachuť a táto fotka pre mňa tak trošku symbolizuje ten pocit, ktorý dosť prevládal v tom meste. A táto fotka je približne z rovnakého uhla, ako bola tá predtým, ale nesie v sebe úplne inú atmosféru. My totiž od začiatku, ako sme vznikli, tak sa snažíme upozorňovať na to, že tá fabrika, okrem toho, že je to významná architektúra spojená s významnou históriou mesta, tak v sebe nesie úžasnú atmosféru. Má takéto prázdne priestory, ktoré nemusia byť prázdne, ale vieme ich naplňať zaujímavým obsahom. Vieme spraviť to, aby slúžila na novo a ak to trošku tak nadnesiem, tak sme je to tak trochu dlžní tej fabrike, lebo my Partizánčania tam žijeme preto, lebo tá fabrika mohla vzniknúť. A tak sa my s Fabrikou umenia snažíme vnášať niečo do tej fabriky. Nie je to jednoduché, lebo zatiaľ nám teda nepatrí žiadna z budov, je to všetko v súkromných vlastníctvách a vždy, keď sa nám
podarí vybojovať aspoň na chvíľu, si to prenajať a spraviť tam nejaké podujatie, tak sa snažíme využiť to naplno a robíme tam rôzne výstavy, diskusie, snažíme sa tam stretávať s tou komunitou a popri tom všetkom, že upozorňujeme na tú fabriku aj takýmito aktivitami, tak samozrejme ešte robíme tú mravenčiu prácu, ktorú nie je úplne takto vidieť. A práve o tej práci píšeme v tej žltej knižke. Píšeme, čo všetko by mohlo sa nachádzať v tejto fabrike, na čo všetko by mohla slúžiť, čo všetko sme už spravili, čo nás ešte čaká a hlavne, koľko to bude stáť. Práve preto sme do tohto procesu zapojili aj spolku, aj štúdio 2021, aby nám vlastne pomohli s týmto procesom, aby nám to dostali do nejakých čísel. Kto by si chcel tú brožúrku potom prelistovať, tak ja tu pár kusov aj mám, môžete sa pri mne zastaviť, rada vám ju požičiam. No a o čo teda hlavne nám ide? Snažíme sa ako mladí ľudia reagovať na jeden z takých fenoménov, ktorý sa nedieje iba nám, ale asi po celom meste, potom po celom štáte, potom už neviem, či to je úplne fenomén, ale že mladí nám odchádzajú z tých miest. A my vieme týmto projektom vytvoriť zaujímavé zázemie, ktoré dá tým mladým dôvod v tom partizánskom zostávať a dá im nejaké zázemie, možno intelektuálne, možno kultúrne, možno komunitné, pretože tých 8 000 metrov štvorcových, čo tá budova má, sa dajú naozaj zaplniť tak, aby sme postavili zmysluplný projekt, ktorý naozaj dá aj taký zmysel tomu človeku, keď zostane žiť v tom regióne. To je asi všetko odo mňa.